Pozývam vás do sveta vedy a techniky. Pozývam vás do sveta združenia AMAVET. A možno aj vy sa pridáte k množstvu talentovaných mladých ľudí zo Slovenska, ktorí získajú na dôležitých svetových súťažiach vedeckých prác významné ocenenia. Gratulujem kolektívu združenia AMAVET okruhému 30. výročiu jeho uživnatej práce a skvelých výsledkov pri popularizácii vedy a techniky. Úprimne želám všetkým členom veľa úspechov v pracovnom ako aj súkromnom živote a samozrejme veľa pozitívnej energie do ďalšej práce.